Natáčaš? Poď. Ide. Čaute, babi. Máte chvíľu čas? Iba vážne chvíľočku. Smiem sa vás pýtať, robíme takú reportáž o slovenskom skateboardingu. Ja som profesionálny skater, vážne. A smiem sa vás pýtať, akože, čo si o tom myslíte, hej? Iba najvážne, naozaj sa pýtam. Akože máte skaterov radi, alebo ja neviem, iba tak. Akože nevadia mi, no. Nevadia vám a... Pokiaľ mi najdu do cesty, tak je to v pohode. Hej, a páčia sa vám akože, lebo skatery sú jebači, viete? Nestačí ten, ktorého mám. 16. Skater, ale... Ale jebač to je, že? Nabijak. No. Hej. Si s ním užívaš, čo? A akože ne, však normálne sa pýtam, čo je no. Ja keby to niekomu vadilo. Dáte si cigaretu? Teraz sa dopečila. Nechceš ešte jednu? Ponúkam. Dobre, tak daj. No tak si zober. Dúfam, že tam nemáš nejaký oný. No hej, trávu To tam. vybuchne. Piko. Keď to budeš mať tak polko, tak to buchne, tak to potom záleží. Ej, sa budem pozerať, sledovať. A kam idete? Domov. Kam domov? Do Trenčína. To vážne? Do Trenčína? Tam máš toho nabijaka? Ne, ja sa iba pýtam, vieš. Ne, Trenčine, preboha. Jaj, no tak neviete ináč, či odtiaľto ide autobus do Trnavy? Odtiaľto? Ťažko. Prečo ne? No jedine, že do Blavy a potom odtiaľ do Trnavy. Aha, a do Košíc. Tak ja neviem, ja mám frajerku aj v Trnave, Košice, viete. Ja som ten jej nabijak. Bum, bang, bang, viete. Ale potrebovala by som niečo radu, lebo akože... Jak to mám zasunúť, to viem, hej. Ale... Ale... Prečo sa smejete? Normálna... Neviem, čo je na to normálna buchačka. Bang, boom. Aj do Riky občas, chápejte, trošku. Kam ľahšie, viete. Čiže sa ľuďom tvrdol, že by ste mohli. Viete, ale boskávať sa moc neviem, tak ja neviem. A neviem, jak mám dosiahnuť toho, aby dievča zvlhlo? Ježišmaria. Ne, normálne sa pýtam, môžete mi odpovedať, vidím, že si asi skúsená, keď máš toho nabijaka, hej, tak by som rád vedel, vieš, rada do života, taká menšia. Jej sa opýtaj, čo sa jej ľúbi. Koho? Jej sa opýtaj, čo sa jej ľúbi. Tak čo ja viem, ona mi minule hovorila, že sa jej páči, keď ju kúšem do klitorisu, ja tak... Čo, keď to náhodou otrhnem a prehltne, vieš? To je bolo dosť zápitné. No to by sa asi nelúbilo, no. Komu by sa to ľúbilo, ne? Ale vieš, to je taká nadržaná kurva, hej? Kamala, nech si odbočila toho skateboardingu. No tak ten skateboarding. Akože skatery sú vážne sexy, ne? No ale to si myslia o úrovni. Áno, čo si myslíte o úrovni slovenského skateboardingu? Úplne na piču, Ne, vážne. Čo chceš zápas si skončil 6. Tak si neviem povedať. Ja kebyže teraz vyskočím na ten strom aj s touto doskou, zoskočím z neho a one... No tak čo? Hej, presne, ukážem ti to. Chceš to vidieť? 5 eur. No jasné, že ti budem platiť za to. No a ne? Čo si myslíš, že takéto veci sa robia zadarmo, piči, alebo čo? Môj život. Ne, ja to prežijem. Pre teba nemá cenu môj život? Nie, nepoznám ťa. No a čože ma nepoznáš? Už sme sa spoznali, ako sa voláš? Nepoznám ťa. Tomu nechce povedať žiadna. Ja som Tono. Jaj, drbolím brat, jaj, viem. No a one. Tak akože skatery podľa mňa, neviem, majú dlhé dosky, vieš, a klobasy majú tak poťaľte. To je celkom slušné, či? To musí byť sranda, keď si to tak nabiješ. Tomu ver, však počujem a keď to už do nej pichnem iba tak už kričí, jak opica. Ja, nerob môj to, nerob. Po vajca som to ešte nikdy nezasunul, hej, takže neviem. Kamera sa na to drne. Tak, no. A one. A, vieš, a do Riti to neboli? Také veci vyskúšať
vyskúšaj to na nej a uvidíš. Fúha, podľa mňa bude kvičať ako pizza. To keď ti kričí, keď dáš len hej, tak. No, že? No, ja si myslím. Prečo to približuje na tú kurvu? Čak ty si debil. Nevíš Nech to robiť. neboli. Už ste skúšali? Nie, prečo? Nemáš záujem? A piču, no. Však jasné, keď má niekto takú klobasu potel, tak kto by mal záujem, vieš, by ťa natrhol asi, ale neviem. To skatery tie ženy, one pretrhnú jak prasa. To proste, to je hrozné niečo. A bajkery? No a bikery to ja neviem. Tí majú také klobasy, počujem ma. Jak pekný. Hej, počkaj, ja som bajker, To už krkom leze. To už krkom leze, vieš. A vieš, tak si predstav, že treba pichne to do teba odtiaľto a tu takto žalúd zhubí. Ja si dosť nepríjemný, či... No počúvaj. Skús nejaký chlapom a uvidíš. Chlapom. Dobre. Môžeš so mnou. Príjemné. Tak ja už musím ísť, tak sa majte. Dovi. Čau. Čauko. Nech sa